Obľúbené nákupné centrum Polus prejde obnovou. Nové obchody s potravinami a oblečením či vynovené námestie pred hlavným vstupom do centra, na to všetko sa môžu návštevníci tešiť. Rekonštrukciou neprejde iba interiér obľúbeného nákupného centra v Novom meste, ale rovnako aj exteriér. Ten by mal dokonca zlepšiť prepojenie centra s jazerom Kuchajda. Investícia, ktorú sa rozhodli kompetentní do obnovy obchodného domu vložiť, sa vyšplhala až na 4 milióny eur. S prvou fázou obnovy sa pritom už začalo. Rekonštrukcia bude prebiehať postupne bez prerušenia prevádzky, no s čiastočnými obmedzeniami pre návštevníkov. Celkovo by v Polu sa malo pribudnúť až 25 obchodov s potravinami a módou a rovnako by obnovou mal prejsť aj food court na prvom poschodí. Zatiaľ nie je známe, ktoré predajne presne sa budú v budove nachádzať. Jediným už známym je reťazec Lidl.